Pála Bielika poznám už dlhé roky, zhruba asi od roku 1995 a mám s ním doposiaľ len tie najlepšie skúsenosti, jednak aj pracovné, lebo sme istý čas spolupracovali, a jednak potom aj mimo pracovné, keď v podstate fungoval ako poslanec za poslanecký obvod Sásova a okolie. A my ako občania vlastne Jakuba sme patrili do jeho obvodu. A v prípade nejakých našich požiadaviek vždy vystupoval korektne a na veciach, na ktorých sme sa dohodli, aj vedel splniť. Ako členovia telovýchovnej jednoty, ktorí sa venujeme aj záujmovej činnosti, sme vedeli, že sa môžeme na neho obrátiť aj v nejakých kultúrnych a športových podujatiach a vždy vedel pomôcť alebo poradiť, ako sa s týmito situáciami vlastne vyrovnať. Myslím, že je to človek na správnom mieste, ktorý sa snaží pomáhať svojmu okoliu a robiť svojou činnosťou niečo, čo je prospešné nielen jednotlivcom, ale myslím aj celému nejakému spoločenstvu.